Ty kokot, čet. Včera som išiel spať skoro, kvôli sme iba jeden deň SGčka. Oh, level 4 za chvíľu komplet, jebe ti. Predstavte si, včera som išiel spať skoro, asi o 2 ráno, alebo o pol tretej, zo streamu som končil skôr, lebo som bol nejaký ako bol som v pohode, ale pri SGčku sa mi začalo zývať ako kokot. A hovorím, že no nič, idem do piče, skúsim to vyspať, že hádam to pôjde. A predstav si, no aj som zaspal, asi o pol štvrtej, alebo tak proste skoro. A o 7 som bol hore. O 7 prišli psi z chaty, prišla mama, prišli chalani proste robiť vedľajšie tú izbu, už je vyburaná tá kuchutina smeru. Čet, zase vám to môžem ukázať, ja dám to na Twitter fotku. Sleduje to. Toto bola celá scéna a teraz tu bude takéto francúzske okno veľké. Tento balkón bude prerobený. A vlastne my sme streamovali tuto v tomto rohu. Takto, no, na druhej strane miestnosti, proste oproti tomuto rohu sme streamovali. A ono to je, to teraz nevidíš, ale ono to má v sebe hnedú fóliu. Takže to bude lit. No predstav si, že stalo, ty kokot. Proste boli tu chalani a robili tu, vieš? Tak mama, že mám objednať nejaké jedlo pre nich, sa nájde a tak, hovorím, že no jasné. Tak som vybavil proste, že dojdu 4 veľké Cezar šaláty, si predstav. A mama medzi tým išla do obchodu, jak som ich objednával. A mama medzi tým prišla a ja som bol, neviem kde, s Googlom alebo čosi. A ona im dala grillované kura. A 2 minúty na to proste prišiel, mi volá chalanisko, že mám tu tie šaláty, že poď von. Tak som išiel von, takže si predstavte, že 4 šaláty naložené ako kot. Proste Cezar, fakt, že je dobre spravený, so slaninou, s kuracím mesom, s tým dressingom, so všetkým, proste plnka jak blázen. Donesem chalánom hore a hovorím, že jedlo. Oni, že my sme teraz jedli. Hovorím, čo? Tak si predstav, že proste šaláty za 40 dečiek, proste, vieš, že robošom dáš, že nech sú, vieš, že nech sa nájde a tak. Tak proste už jedli. Hovorím, super. Tak som lúpol 2, jeden tam ešte je celý a jeden som zaniesol druhým chalanom na byt. Kdyby byl dielník, čo? A donesol by šalát, tak bych ti flusnul do ksichtu. I počúvaj, ten šalát je fakt top. We'll be right back.